Nebeské kráľovstvo je podobné pokladu, ukrytému v poli, ktorý človek nájde a ukrie a od radosti nad tým ide, predá všetko, čo má a kúpi to pole. Matúš 13:44. Človek v podobenstve je ochotný predať všetko, čo má, aby získal poklad a robí to s radosťou. Poklad v tomto podobenstve predstavuje Božie kráľovstvo, ktoré je najväčším pokladom, ktorý môže človek nájsť. To, že človek predá všetko, aby kúpil pole, znamená, že Božie kráľovstvo stojí za to, aby sme do neho vložili všetko, čo máme. Je to pozvanie k tomu, aby sme dali Bohu prvé miesto a boli ochotní obetovať všetko ostatné pre hodnotu kráľovstva. Toto je pekné a priateľné vysvetlenie. A myslím, že väčšina kresťanov to takto aj berie, chápe. Ale poďme sa na to pozrieť trochu z iného uhla. V Matúšovi 13:38 Ježiš v inom podobenstve vysvetľuje, že pole je svet. Tento výklad nám poskytuje základ preto, aby sme pole v podobenstve o poklade ukrytom v poli chápali ako svet. Svet je priestorom, kde sa nachádza poklad. Ten cenný a ukrytý Boží ľud. Pole predstavuje celé ľudstvo a celý svet, kde je Boží poklad skrytý. Boží ľud, vyvolený, ktorých Boh poznal od začiatku a ktorí sú roztrúsení medzi národmi. Boh je človekom, ktorý kupuje pole. On je ten, ktorý vlastní všetko, čo na svete existuje. Tento obraz Boha ako kupujúceho je prepojený s vykupiteľským aktom. Boh kupuje celý svet, aby získal poklad, ktorý sa v ňom nachádza. Je to obraz Božej lásky a obety. Boh bol ochotný obetovať to najcennejšie, čo mal, svojho syna, aby získal späť to, čo miloval. Poklad, ktorý je skrytý v poli, predstavuje pravých veriacich, tých, ktorí prijali Krista. Títo veriaci sú Božím pokladom, cenným majetkom. V celej Biblii vidíme, že Boží ľud je opísaný ako niečo veľmi vzácne pre Boha. Napríklad v 5. knihe Mojžišovej 7:6 Boh nazýva Izrael jeho vyvoleným národom a svojím pokladom. Podobne veriaci v Krista sú týmto pokladom, ktorí sú roztrúsení vo svete, ale ktorí sú veľmi cenní pre Boha. Cena, ktorá bola zaplatená za kúpu pola, je život Ježiša Krista. Boh poslal svojho syna, aby svojim životom zaplatil za hriech a vykúpil svet. Ježišova obeta na kríži bola tou cenou, ktorá bola potrebná, aby získala poklad. Rímskym 8:29 a Efežanom 1:4 poukazujú na Božie povedomie a predurčenie tých, ktorí budú patriť k nemu. Títo veriaci sú tým pokladom, ktorý Boh už od večnosti plánoval zachrániť. V 1. Jána 2:2 sa hovorí, že Ježiš je zmierením za naše hriechy a nielen za naše, ale za hriechy celého sveta. To znamená, že Ježišova obeť je dostatočná na vykúpenie všetkých ľudí, ale nie každý príjme tento dar. Boh zaplatil za celé pole, svet, ale len tí, ktorí sa rozhodnú prijať jeho lásku, sa stanú súčasťou jeho pokladu. Preto poklad zostáva skrytý v tomto svete, kde sú veriaci roztrúsení a skrytí medzi neveriacimi. Nie každý človek sa rozhodne prijať Boží dar spasenia a stať sa súčasťou Božieho pokladu. Na konci sveta Boh odstráni svoj poklad z tohto sveta. 1. Tesaloničanom 4:16-17 hovorí o vzkriesení a vytrhnutí veriacich, keď sa Kristus vráti. Veriaci, ktorí sú súčasťou Božieho pokladu, budú vzatí k Pánovi. Následne svet a tí, ktorí sa rozhodli neprijať Boha, budú podrobení súdu. 2. Petrova 3:10 hovorí o tom, že deň Pána príde ako zlodej, vtedy sa nebesia pominú s rachotom, živly sa rozplynú v plameňoch a zem a diela na nej sa roztopia. To poukazuje na konečný súd nad svetom, ktorý odmietol Boha. Táto interpretácia podobenstva o poklade v poli poskytuje nádherný pohľad na Božiu vykupiteľskú lásku a na cenu, ktorú Boh zaplatil za svoj poklad. Pole predstavuje celý svet, poklad sú veriaci,
A človek, ktorý kupuje pole, je Boh, ktorý zaplatil obrovskú cenu, život svojho syna, aby získal to, čo je pre neho najcennejšie.